Drienica leží pod južnými svahmi Čergovského pohoria v hornej časti potoka Šomka asi 4 km od okresného mesta Sabinov. Administratívne je začlenená do Prešovského kraja a Šarišsko-Zemplínskej župy. Stred obce sa nachádza v nadmorskej výške 445 metrov. Leží v údolí potoka Šomka a výškové rozpätie chotára sa pohybuje od 375 do 1068 metrov nad morom. Prvopočiatky Drienice sa už dnes nedajú celkom jednoznačne určiť. Podľa viacerých stredovekých listín, dosiahnutej úrovne podanských práv a povinností a zo sociálneho usporiadania, však môžeme povedať, že vznikla ako osada podľa zákupného práva najneskôr začiatkom 14. storočia. Jej pôvodný názov bol Šoma, pochádzal z maďarčiny a označoval rastlinu drieň. Jej plody, drienky, domáci volali lohinky. Názov Drienica získala obec až v roku 1948. Pôvodné, roztratené modravé drevenice, učupené po oboch stranách potoka, s oslamenými strechami a drobnými oknami, za ktorými sa mihotali petrolejové lampy, sa postupne premenili na nové rodinné domy. A dnes je Drienica moderná obec, ktorá plne využíva nádherné prírodné prostredie, v ktorom sa nachádza. Jej dominantou sa stal cestovný ruch. V hornej časti obec plynulo prechádza do rekreačno-oddychového areálu Drienica Lysá hora. Dominujú v ňom zimné športy, zjazdové a bežecké lyžovanie, ale ponúka aj vynikajúce možnosti na letnú turistiku. Lyžiarom sú k dispozícii dve strediská. Sú spojené sedačkovou lanovkou a vybavené modernými vlekmi. Zjazdové trate sú rôznorodé, umelo zasnežované a vybrať si môže naozaj každý, začiatočník aj skúsený lyžiar. Spolu je ich 11 a ich celková dĺžka je 5 kilometrov. Pre návštevníkov strediska sú pripravené viaceré horské hotely a chaty, ktoré ponúkajú ubytovanie, výbornú domácu kuchyňu, ale aj možnosť zaplávať si a po lyžovačke či náročnej túre zregenerovať telo v krytom 25-metrovom bazéne. Kultúrne aktivity rozvíjajú v obci aj mladí Drieničania, ktorí sú združení v mládežníckej skupine Drienka. Stretávajú sa v kultúrnom dome, spievajú, hrajú divadlo, tancujú či organizujú výlety. Ej, dolenči, keď mi nedáš umrenci, na Janičku, na, neumíraj do rána. Hej, keby mi, s mojimi
ja Iraky, popod milej kabáty. Zdam si milý, dam. Jak budeme zavalo, do Šena i do Slamy, jak budeme sami. Do Šena i do Slamy, jak budeme sami. Dosť, milá svrná družina. A teraz nadišiel čas, kedy treba našu mladú umyť, že by bola šumná biela jak lilia a bystrá rybka vo vodze. Miláše Hanča, milá. Miláše Hanča, milá, by bola šumná biela, by bola šumná biela, s milýma ručičkami, s milýma ručičkami, s čarnýma očičkami, s čarnýma očičkami, ze šihaničkou rosla, ze šihaničkou rosla, že si taká rozkošná, že si taká rozkošná, rosla ja v zahradečke, rosla ja v zahradečke, pri drobnej fialečke, pri drobnej fialečke. Rosa na mne padá, rosa na mne padala, ja se do húry brala, ja se do húry V Drienici funguje cirkevná základná škola a tí najmenší majú k dispozícii materskú škôlku. Tunajšia farnosť bola založená dekrétom mukačevského biskupa Jana Jozefa de Camely z 23. júna 1690. Pôvodný chrám stál tesne pod Lipovou alejou. V roku 1800 sa obyvatelia obce rozhodli postaviť nový chrám. Stavba bola ukončená v roku 1811 a chrám bol zasvetený narodeniu presvätej Bohorodičky Panny Márie. Na pravom hornom okraji obce pod mohutnými lipami stojí murovaná kaplnka. Postavila ju v roku 1822 zemepánska rodina Melcerovcov. Od roku 2000 sa v nej obnovila tradícia májových svätých liturgií. V cirkevných dejinách obce zohral významnú úlohu aj oltár kameň, ktorý sa nachádza na Lisej hore. Konali sa tu bohoslužby pre veriacich osád Baranie a Ambrušovce. Po dlhšej odmlke tradícia bohoslúžie požila 12. augusta 2001, keď sa tu konala vysviacka novopostavenej kaplnky zasvetenej premeneniu Pána. V
rámci rozvíjania medzinárodných kontaktov Drienica spolupracuje s 2 poľskými gminami Višniev a Stará Ves. Na Ukrajine je to mesto Perečín a obec Baranince. Slovenská obec Drienica je známym lyžiarským strediskom. Poľská obec Stará Ves je zasa známa jezuitským komplexom a sanktuáriom Matky Božieho milosrdenstva. Obe obce spája zaujímavý projekt. V rámci projektu o nadnárodnej spolupráci sa tak spája zdanlivo nespojiteľné putnické miesto s turistickým. Prvý náš projekt je realizovaný všeobecne. Je to mikroprojekt, má za cieľ zbližovať lokálne spoločenstvá. 2 malé dedinky, Stará Ves i Drienica, majú záujem sa navzájom spoznať a hľadať možnosti vzájomnej pomoci v intenciách ľudia pre ľudí. Sme veľmi radi, že projekt vyšiel. Sám som nevedel, ako to dopadne, pretože obec, Drienica na jednej strane a na druhej strane kláštor alebo jezuiti, to je také netradičné spojenie, no myslím si, že dopadlo to veľmi, veľmi dobre. V prvej fáze projektu Drieničania spoznávajú poklady Starej Vsi, zoznamujú sa s históriou jezuitského múzea a krásami sanktuária Matky Božieho milosrdenstva. No nie len obdivovať sakrálne pamiatky, ale aj aktívne sa zúčastniť kresťanského života staroveščanov. Prakticky sa vytvorí dobrá susedská spolupráca, zanikne jazyková bariéra, zanikne veková bariéra, zanikne zákonná bariéra daná hranicami. To je dobrý základ pre vznik kvalitných spoločenských projektov. Týka len Drienice a Starej Vsi, krásu týchto 2 obcí pozývame objavovať aj vás. Výsledkom spoznávania vzájomných kultúr, tradícií a prírodného dedičstva bol Deň obce Drienica, ktorý sa uskutočnil v auguste 2010. Prezentovali sa miestne zvyklosti, kuchyňa, súťažilo sa napríklad v uvarení najlepšieho gulášu, no predovšetkým sa nadväzovali nové priateľstvá a kontakty. Obecný erb tvorí modrý štít s centrálne umiestneným zlatým gréckym tlapovitým krížom, ovenčeným 2 vetvičkami striedavých listov. Vlajka Drienice pozostáva zo 7 pozdĺžnych pruhov v 3 farbách – žltej, bielej a modrej. Drienica je malebnou podhorskou dedinkou ležiacou pod Čergovským pohorím. Ak sa rozhodnete oddychnúť si a zrelaxovať, Drienica je to pravé. Ponúka pokoj, nádhernú prírodu a výborne pripravené rekreačné stredisko. Drieničania vás srdečne pozývajú.